Druhé adventné svetlo je bdelosť. Čo znamená byť bdelý? Je to opak spánku. Ale aj keď nespíš, nemusíš si všimnúť, čo sa deje okolo. Bdieť znamená pozorne sledovať. Kto musí byť bdelý? Kedysi to boli stráže na hradbách. Striedali sa a dávali pozor, či sa neblíži nepriateľ. Dnes nemáme stráže na hradbách, ale sú povolania, kde je potrebná 24-hodinová nepretržitá služba. Sú to nemocnice, policajti, požiarnici, šoféri, letci. Čo by sa stalo, keby zaspali? Alebo len jednoducho nedávali pozor? Vo vianočnom príbehu máme viac takých ľudí, ktorí bdeli v noci. Kto to bol? Boli to pastieri. Prečo museli bdieť? V Biblii čítame, že sa striedali na stráži. Pred čím a kým strážili stádo? Divé zvieratá? Zlodeji? Jedna takáto noc bola pre nich nezabudnutelná. Polia za Betlehemom zažili niečo nečakané. Návštevu anjelov. Ďalšou skupinou, ktorá bdela v noci, boli hvezdári, mudrci. Hviezdy sa dajú pozorovať iba v noci. Bdieť znamená byť aj pozorný, či sa niečo nezmenilo. A jednu noc zbadali na nebi zmenu. Aká to bola? Hviezda. Hviezda, aká tu ešte nebola. Mohla znamenať len jedno. Narodenie kráľa. Táto ich istota bola taká silná, že sa vydali na cestu. Na cestu za kráľom. Odkiaľ o tom vedeli? Možno staré knihy, proroctvá, ktoré v Babylone ostali ešte z čias proroka Daniela. A bolo to jasné, za týmto kráľom musíme ísť. Vianočné príbehy sú plné anjelov, ktoré ohlasujú začiatok cesty. Bola to cesta pre Máriu, aj pre Jozefa, aj pre pastierov, aj pre mudrcov, ktorí sa na zjavenie anjela práve vydali na cestu späť inou cestou. A bdelému srdcu aj dnes ukazujú tieto príbehy na cestu. Cestu, ktorá ide za kráľom. Kráľom, ktorý tu ešte nikdy nebol, ale ktorý tu stále je. Tak bdejme a pozerajme.